Ahojte lásky, práve sa otvoril nový Action v Bratislave na Kamennom námestí a ja si idem takto urobiť s vami unboxing, lebo sú to veci, ktoré momentálne si myslím, že úplne potrebujem, ako je napríklad úplne nová rohožka. Ja som v tomto byte 4. rok a mám taký pocit, že ešte som nekupoval rohožku a už je fakt, že zničená. A vždy som sníval po takej rohožke, ktorá bude mať nadpis, takže mám. Je kokosová, trošku sa aj toho obávam, že to bude trošku padať a keď som ju dával na pokladňu, tak už to trošku padalo, ale stála, počkaj, mám tu aj bločík, stála myslím si, že 3,99, nie, 3,79, takže nič. Tomuto sa poteší určite moja mama, pretože za chvíľu vám ukážem, ja si skúpim kvetinač. Prvý kvetinač v živote, chcel som takýto väčší, pretože moja dracená, teda ja som si privlastnil momentálne dracenu, nie je to moja dracena. Je to pani dracena, ktorá má asi 15 rokov. Je to majiteľkynho syna a keď tu bola naposledy, tak mi rozprávala, že on ju mal vlastne takúto maličku. Tak moja mama sa mi vyhráža už asi 2-3 roky, že mi ju príde presadiť, tak mami, ja ti hovorím, že už môžeš. Dobre, ešte budem kúpiť hlinu, ale pokračujem v tom mojom nákupe. Lásky, o pár dní cestujem, idem do viacerých destinácií, dajte mi vedieť, kam sa chystám, či ma dobre poznáte. A idem iba s príručnou batožinou, tak som si kúpil také tie sákle, ktoré vyfúkate vysávačom. Dúfam, že na tom byte a na dome bude vysávač, aby som si to mal ako odsať. Má to mať vanilkovú vôňu, tak som na to zvedavý, ale nejde mi ten sákel otvoriť. Idem po nožnice. Nožnice sú tu. Mali tam aj rúžovú vôňu, ako chápeme, že kvet z rúže, a lavandové. To je nejaká veľká. Myslel som si, že to bude menšie, aj keď ako... Je to také veľmi jemné, je to super, lebo viete, že tieto vrecia dosť pachnú takou plastickosťou, alebo ako by som to povedal, že napríklad niektoré veci, keď si kupujem, tak si to nechám najskôr takto pár dní, akože aby to tá plastickosť odišla, chápete, tá vôňa. Ďalej, medzizubné kefky. Nemal som ešte takéto väčšie balenie, takže som zvyknutý na 3 veľkosti a toto je, že malá, stredná a ešte by som asi chcel veľkú, lebo mám dosť veľkú medzeru medzi prednými zubami, ale idem to rovno aj s vami vyskúšať. Lebo radšej nie, to bude dosť nechutné. Za celý tento nákup som zaplatil 13,28 a kúpil som si vlastne ešte žiletky, pretože mne to video ste videli, tieto náplastie mne nefungujú, písali ste mi ešte aj dnes, že si to mám rýchlejšie strahávať. Ja si myslím, že si to dosť rýchlo strahávam, aj keď máte pocit možno, že nie. Dosť to bolí a asi sa na to vyzerá. Takže žiletka is back. Dajte mi vedieť dole do komentáru, kam sa chystám, kam si myslíte, že pôjdem, kam vás zoberiem, kam si myslíte, že vás beriem. Dajte mi to tam, chcem interakciu od vás. Majte krásny deň.